vysvetlíme funkciu, ktorá sa volá function v Matlabe. Je to veľmi užitočná funkcia, ktorá vám zjednoduší zývod a hlavne si ušetríte veľmi veľa času programovaním. Čo to teda znamená funkcia? Pod funkciu si predstavte niečo, že máte nejaké vstupy a výstupy. A tá funkcia vlastne vypočíta z tých vstupov výstupy. Takže napríklad, my chceme funkciu, ktorá vám vypočíta, dajme tomu úspory na účte. Ja ju volám, dajme tomu úspory úspory, a vám vlastne vypočíta to číslo, dajme tomu, ja neviem A sa volovala úspory a tu musíme dať vstupy, hej dáme tam vstup, nejaké vstupné parametre ja neviem, dajme tomu, že tam bude čas v práci hej, čas v práci, dajme tomu že tam sú nejaké zárobky, tam tam budú, dajme tomu, že nejaké pôžičky a tak ďalej. A tieto parametre tu, keby sme si ich dosadili ako CZAP, Z a P, takže C, Z, a, P, táto funkcia úspory by nám vypočítala finálnu hodnotu a toto by bol náš výstup. Takže náš výstup by bol, ja neviem, nejakých 150 tisíc, 100, 100 eur, hej. Možno, je pre niekoho. Dobre, poďme sa pozrieť, ako to funguje v MATLABE. Otvoríme si MATLAB a uložíme si samozrejme náš skript. A zaštíme teda s našim programom. Náš program bude počítať hádzanie kockov. Tak začneme teda s nadpisom. Nadpis môžete napísať tým, že si dáte vlastne to percent, percentuálne značky. Hodíme si tam teda vstupné dáta. A na vstupné dáta využijem funkciu na náhodné čísla. Ha, randy sa to volá Randy. Máme tu teda kocky od 1 po 6 a máme teda 1 až teda 100 hodov. To vytvorí vlastne tie náhodné čísla. A poďme si ich ešte zobraziť. Dáme si tam subplot. Dáme si tam plot. Máme subplot 1, 2, 1, vytvorí nám histogram z týchto údajov a máme tam kocka 1. Tak si to spustíme, tento program a uvidíme, čo to vytvorí. Vidíme, že teraz nám vytvoril teda histogram pre naše hodnoty. Poďme si ešte spraviť druhý diagram a urobíme si z tohto funkciu. Takže dosadíme si teda naše druhé kocky kde máme teda 8 stranú kocku, 1 až 8 a máme 1 až, až 100 hodov. A zobrazíme si teda náš druhý diagram tým, že si iba dopíšeme subplot 1, 2, 2, histogram H2 a title kocka 2, takže slačíme RUN. A vidíme, že sa nám zobrazilo vlastne ľavý histogram a pravý histogram. A toto je počet tých kociek, ktoré sme hodili. He, ako vidíme, napríklad najviac máme 5, 18 krát sme hodili. A ja chcem teraz vytvoriť nejakú funkciu, ktorá mi vypočíta tieto tu. Ktoré mi vypočíta, ideme teraz urobiť funkciu. Ja sa aby mi vypočítala priemernú hodnotu, minimálnu hodnotu, maximálnu hodnotu, a nejaký ten rozptýl alebo odchýlku. Ale ja to chcem urobiť tak, že vy napíšete, dajme tomu, že moja funkcia, hej, moja funkcia, vy poviete, že kocka 1, hej, sa bude rovnať moja funkcia a všetky tieto parametre sa vypočítajú naraz. Nedete to ručne robiť. Akým spôsobom to teda spravíme? Takže začneme tým, že si napíšeme nadpis, Dáme tam nadpis, vždy to majte označené. Takže funkcia, priemerná hodnota, maximum, minimum a odchýlka. A poďme si definovať teda našu funkciu. Funkcia v Matla B funguje takým spôsobom, že musí byť, a upozorňujem, je to veľmi dôležité, musí to byť na konci. Hej, musí to byť na konci programu. Tu napíšeme function. Toto sú naše výstupy. Máme iba jeden výstup a toto je náš názov funkcie a toto je náš vstup. Hej. Presne to, čo sme si vysvetlili predtým, ešte raz, toto je výstup, toto je funkcia a toto je vstup. Pokračujeme ďalej a ideme si teda tam dať naše výpočty. Ako prvé ja chcem vypočítať, aby to hodilo priemernú hodnotu. Výsledok bude P. Ja chcem minimálnu hodnotu a výsledok je MI. Potom je maximálna hodnota, Výsledok bude zapísaný ako MA a R máme funkciu STD, čo je vlastne Standard a Deviation po anglicky a to je tiež H. A tu je veľmi dôležitý krok, že musíme si to zapísať spolu. Hej. Vidíme, že náš výstup funkcie infokocka, nevidíme tu žiadnu infokocku, tak by táto funkcia by nič nevyplula. Hej. Musíme tam dať nejakú infokocku. A ja urobím takto infokocka, že si to dám vlastne do takejto array, hej, že si to zapíšem vedľa seba. Pozor, nedávame tam žiadne čiarky, stačí iba medzera a uvidíte, ako to vyzerá. Keď ste spokojní s funkciou, tak slačíte end. A vidíme veľmi peknú vec, že môžete minimalizovať a maximalizovať teda tú funkciu, ak si chcete šetriť čas a priestor. Poďme zavolať vlastne um, túto funkciu. Takže dáme si tam kocku 1. Hej, kocka 1 sa rovná moja funkcia H1. My ideme dosadiť tú, tieto údaje, ktoré tu máme, hej, tieto údaje, tieto čísla, ktoré tu máme, dosadíme do tejto funkcie. A poďme sa pozrieť, čo nám to vypluje. Takže si to iba potiahnem hore, aby sme videli výsledky. Slačíme start. A vidíme, že teda nám zapísali výsledky, hej? Takže máme tam priemernú hodnotu, max minimálnu, maximálnu a nejakú tu odchýlku. A samozrejme zase nám vyskočila tabulka. A prečo sú funkcie užitočné, že nemusíte to robiť odznova a odznova a odznova pre ďalší set? Stačí len to okopírovať a napíšete kocka 2, a H2, hej, a, a slačíte stlačíte štart, dáte štart a uvidíte, že vám vypočíta vlastne všetky tie tri hodnoty pre tú ďalšiu kocku, hej. A vlastne to bolo tu, hej. A, a ak si chcete, aby to nezobrazovalo ten výpočet, vidíte, že mi zobrazuje infokocka aj kocka 2, tak sa dáva tá čiarko bodka, hej. Takže ja to tu dám, aby to nezobrazovalo, a keď to vypočíta a uvidíte, že to bude oveľa krajšie. Hej, takto. A stlačíme Start, Run a posuniem to zase hore a vidíme tam pekne vedľa seba máme tam premenú hodnotu vlastne oboch tá, našich kociek a máme tu tie histogramy ak by sme chceli ešte pridať ešte jedno, tak, tak poďme ešte jedno si pridať dáme tam ešte H3, ja poviem, že tá kocka bude mať tentokrát 12 strán a ja ju hodím dokonca tisíc krát a dám tam trojku, musím tam pridať hej, um, histogram teraz tam dám, potrebujeme tam dokopy teda 3, takže dáme tam vlastne 3 stĺpce tých diagramov, hej, to je tá trojka, 1, 2 a 3 je toto tretie v poradie, v poradí, dáme tam H3, hej, toto je vlastne táto kocka, a dáme tam samozrejme kocka 3, a vidíte, ako to je užitočné mať funkcie, lebo by ste teraz mali 12 riadkov výpočtov, a teraz máte, môžete aj minimalizovať, máte to pekne schované, slačíte štart, a sa vám zobrazí vlastne všetky tieto, tieto tri kocky a máme, máte tam aj tu kocka 3 a tu máte vlastne uh, ten priemer a takisto aj rozdiel, maximálna minimálna, takže takto sa robia funkcie v programe MATLAB